Milí progresívci, dobre sa pozerajte. Aj tento teroristický útok v nemeckom Magdeburgu ste spôsobili vy. Toto je dôsledok tej vašej zvrátenej migračnej politiky. Zničené životy a rodiny. Ako dlho to ešte budeme tolerovať? Ako dlho sa budeme prizerať, ako v európskych mestách prekvitá chaos a násilie? Čo sa stalo s našim kontinentom? S miestom, ktoré má byť bezpečné pre rodiny, pre deti, skrátka pre obyčajných ľudí, ktorí chcú len žiť svoje životy? Nezdá sa vám, že o takýchto prípadoch počúvame v posledných rokoch pričasto? A stále nám len hovoria, aby sme boli pokojní, aby sme sa nepýtali nepríjemné otázky, nešírili hoaxy a údajnú nenávisť. Ale dokedy máme čakať? Kým sa to stane nám? Alebo našim blízkym? Som už znechutená a nahnevaná. Progresívci proste urobili z celej západnej Európe z Vianoc so sviatkou lásky a pokoja čas hrôzy. Svojou hlúpou politikou otvorených hraníc a nekontrolovateľnej migrácie ničia postupne naše domovy. Európa sa musí zobudiť, a to hneď. Toto nie je budúcnosť, ktorú chceme pre svoje deti. Už toho bolo skrátka dosť.